Dobrý deň sa praje, tu je Mišo, asi tak, a dnes sa budeme venovať aktuálnej téme, ktorá vydesila svet otázkou, či vlastne všetci žijeme v rovnakej realite a či svet okolo seba vnímame rovnako alebo aspoň dostatočne podobne. Odpoveď na túto otázku sa javí byť bližšie k zápornej než ku kladnej odpovedi, čo úprimne prekvapilo aj mňa. Pôvodne som túto tému chcel odignorovať, pretože sa okolo toho vytvorila príliš veľká mediálna senzácia, na môj vkus naozaj až príliš veľká, ale jednoducho nemôžem. Je v tom príliš veľa fascinujúcej vedy a jedna úplne nádherná pointa, ktorú jednoducho musím vyjadriť. Takže, dovolte mi predstaviť vám šaty. Šaty, ktoré takmer rozpútali občiansku vojnu potom, ako dali povstať dvom táborom, táboru modročiernych a táboru bielozlatých, ktoré sa stretli na bojsku internetového prieskumu. Výsledok tohto sporu dopadol nasledovne. Čiže 75% ľudí vidí niečo takéto a 25% ľudí vidí niečo takéto. A to aj napriek tomu, že na strane modročiernych stála samotná realita. Ešte raz vám predstavujem šaty. Tento rast je skutočné a na tomto mieste si neodpustím poznámku, že toto je krásna ukážka toho, ako ľahko sa väčšina môže mýliť a aké nebezpečné je túto možnosť ignorovať. Ale vráťme sa k vede a vysvetlíme si, o čo vlastne ide. Ak ste videli moje video Ilúzie, vedecký základ pre pochopenie tohto javu by ste mali mať zvládnutý. Ak náhodou nie, dole do popisu videa prikladám link, kde si to môžete naštudovať predtým, než sa pohneme ďalej. Ako sme si už hovorili, všetko, čo vnímame prostredníctvom zraku, mozog interpretuje v širšom kontexte. Nehovorí nám teda, aké svetlo dopadá na našu sietnicu, ale čo to podľa neho znamená v realite. Problém ale je, že táto fotka kontext nemá. Vidíme veľmi málo a aj to, čo vidíme nekvalitne. Jediné, čo teda mozgu ostáva, je doslova znova predpokladať, hádať a typovať. Čo sa týka fotky ako takej, mám zlé správy pre oba tábory. Pre bielozlatých, že na fotke sa nenachádza žiadna biela a pre modročiernych, že tam nie je ani žiadna čierna. Biela aj čierna sú len interpretácie, ale neskutočná informácia na sietnici. Takže prečo väčšina z nás vidí to, čo tam dokázateľne nie je? Môže za to jav, ktorý sa nazýva farebná konštantnosť. Jednoducho povedané, každú farbu musíme vidieť vždy rovnako bez ohľadu na to, ako je osvetlená. Zoberme si napríklad obyčajný papier. Ten väčšinou vidíme ako biely, čo je ale zvláštne, pretože s bielým svetlom do styku v podstate neprichádzame. Dokonca aj denné svetlo sa mení od ružovkastého ráno pri východe slnka cez modrasté počas dňa až po nejaké červenkasté pri západe slnka. Čo sa týka umelých zdrojov osvetlenia, tie tiež väčšinou nevydávajú biele svetlo, ale majú nejakú farbu. Ale napriek tomu vidíme papier ako biely, hoci biele svetlo na naše sietnice určite nedopadá. A práve to je tá farebná konštantnosť, že mozog zabezpečuje, aby biela bola biela bez ohľadu na farbu osvetlenia. Takže jednoducho povedané, z kontextu obrazu mozog vydedukuje, akou farbou je osvetlený, vyfiltruje farbu svetla a všetky farby nám ukáže tak, ako keby boli osvetlené bielým svetlom. Jediným problémom tejto fotky je, že z nej absolútne nevyplýva, akým svetlom sú šaty osvetlené. Netušíme, či sa to fotilo von alebo dnu, či sú šaty na priamom svetle alebo v tieni, či je svetlo modrasté alebo žltkasté a práve preto nemáme odkiaľ vedieť ani ako vydedukovať, či sú šaty biele alebo modré a či sú pásy zlaté alebo čierne. Naše mozgy ale nemajú vnímanie farby vrodené a učia sa ho prostredníctvom skúseností počas života. A keďže každý má iné skúsenosti, ktoré spracuje trošku inak, výsledkom je táto internetová senzácia okolo šiat. Niektoré mozgy predpokladajú, že modrastá farba na fotke je farba svetla, napríklad za slnečného dňa s modrou oblohou. Ak ste náhodou nevedeli, že denné svetlo je modré, aj za to môže farebná konštantnosť. Takže ak to bolo fotené za týchto podmienok, v tom prípade je látka v skutočnosti biela a pásy sú zlaté. Iné mozgy zasa predpokladajú, že svetlo je žltkasté, napríklad od nejakého umelého osvetlenia. V tom prípade je v realite modrá samotná látka a pásy podľa prepočtov musia byť čierne. Obe možnosti sú rovnako pravdepodobné, ale keďže nemôžeme vidieť obe naraz, náš mozog si musí vybrať, ktorú uprednostní. A keď sa už raz rozhodne, svoje rozhodnutie nie je ochotný ani schopný meniť. Navyše nám, respektíve našej vedomej mysli, svoje rozhodnutie prezentuje ako objektívnu realitu a absolútnu pravdu. Je úplne jedno, že racionálne vieme, že tie šaty sú modro-čierne. Ak sa raz náš mozog rozhodol pre bielo-zlatú verziu, svoje rozhodnutie nezmení. Veľa ľudí sa pýta, prečo je to práve táto fotka. Prečo sa to deje pri nej a nie pri kope iných? No, vyzerá to tak, že práve táto fotka nejakou šťastnou náhodou trafila presne tú hranicu medzi dvoma interpretáciami, kedy mozgu nič nenaznačuje, ktorú si vybrať. A tak si naozaj musí doslova tipnúť a z nejakého dôvodu si 3/4 mozgov tipne zle. Napriek tomu však mozog nemá problém predstaviť nám to ako objektívnu pravdu, o ktorej sa nepochybuje. A ako som videl na vlastné oči, ľudia nemajú problém pohádať sa kvôli tomu. Kvôli jednej sprostej fotke šiat. Pretože je to snáď jasné. Pretože ak sa pozeráme na tú istú fotku, hádam, nemôžeme vidieť niečo iné.
No, zjavne môžeme vidieť niečo iné a jasné asi nie je naozaj nič. A ak nás takto dokáže rozdeliť jednoduchý vizuálny vnem, skúsme sa zamyslieť nad tým, aké to asi bude s celým komplexným vnímaním sveta. Všetko je o kontexte a perspektíve a tie má každý z nás jedinečné. Možno každý z nás naozaj žije v úplne inej realite, a to nie vo filozofickom, ale čisto v neurologickom a psychologickom zmysle. Možno konečne prišiel ten čas zobrať to ako jednoduchý biologický fakt a uvedomiť si, že nech sme si čímkoľvek, akokoľvek istí a nech sa nám to javí byť akokoľvek jasné, ešte stále sa môžeme mýliť. Aj ak sme čírou náhodou v 75% väčšine. Linky na môj blog a Facebook nájdete dole v popise videa. Ja vám ďakujem za pozornosť a majte sa krásne.